By som len toľko povedal, že dievčatá bojovali od začiatku do konca. Mali sme dobrý vstup do zápasu, ale potom od tej 15. minúte sme spravili zbytočne nevinútené chyby, sme skoro zakončovali a prakticky tam narastol ten náskok súpera na tých 6 gólov, čo sa s nami ťahalo už aj do konca polčasu. No ale do druhého polčasu sme nabehli tiež zase veľmi dobre, sme to stiahli, ale samozrejme vtedy súper prestriedal a už sme sa dostali na dostrel, ale on tam vrátil svoje kvalitné hráčky a my sme porobili zase chyby a nakoniec sme to prehrali od tých 5 gólov, ale ja si myslím, že ten zápas bol dobrý, bojovný a ukázalo sa veľa dobrých vecí. Tie veci, ktoré sme pokazili, teda naše chyby ešte máme skoro 2 týždne na to, aby sme ich opravili, napravili a potrénovali.